Pri klasických peptidoch, ako sú GHRP2, 6, CEC, ipamorelin a tak ďalej, BPC, tam sú veľmi nízke nežiaduce účinky a ja môžem povedať za seba, že skoro žiadne, pretože som ich užíval asi rok, skoro v kuse. A jediné také vedľajšie účinky boli drobné červenkasté vyrážky, úplne miniatúrne, také ako keby nejaký škaredý pigment na koži, ale jednoducho nič iné som nepociťoval. Ale pri napríklad IGF-1, čo je tiež peptid podobný inzulínu, tak tam už hrozí riziko hypoglykémie, čiže tam, ak jednoducho podceníš ten proces aplikácie a celkovo, keď tomu nepodriadiš životosprávu, tak je to dosť miestami možno až život ohrozujúce. Jednoducho tam, keď ti klesne cukor, môžeš kľudne skolabovať, odpadnúť, umrieť. Takže. Ale pri klasických peptidoch, ktoré bežne sa používajú, tie GHRPčka, ipamorelin a tak ďalej, tak tam je síce tiež evidované nejaké mierne výkyvy glykemie, ale nestretol som sa s nikým, aby to bolo nejaké vážne, alebo respektíve nepoznám ani nikoho, kto by s tým mal problém, takže ani ja sám som s tým problém nemal, takže asi tak. Ale zase netreba očakávať nejaké zázraky od peptidov, hej. Trochu sa tá hmota skvalitní, trochu silovo ideš hore, ale jednoducho oproti anabolicko-androgénnym steroidom je to slabé. Skôr by som to kombinoval s tými anabolicko-androgénnymi steroidmi. Vtedy to už dáva zaujímavý zmysel.